Začíname pliesť šibák z 8 prútov. Prútiky si rozdelíme na 4 a 4. Začneme povedzme z pravej strany. Vezmeme krajný prút a založíme medzi 2 na ľavej strane. Dáme ho naspäť do stredu na pravú stranu. Takisto si vezmeme prúd z ľavej strany, krajný, a založíme do stredu na pravej strane medzi prúty. A opakujeme z pravej strany do stredu a na kraj pravej strany znova. No a takto pokračujeme. Prestriedávame prúty a strany. A už nám vzniká vzor. Šibáka. Takže takto pokračujeme až do konca. Vezmeme prúd krajný z pravej strany, založíme medzi 2 v strede na ľavej strane a ohneme ho a dáme ho na kraj pravej strany, odkiaľ sme vychádzali, a znova z ľavej strany do stredu pravej a založíme na kraj ľavej strany, do stredu ľavej strany. No a túto techniku opakujeme až do konca korbáča. Je to ľahké, treba to skúšať stále dokola. Keď sú už prútiky príliš krátke na pletenie, tak korbáčik ukončíme uzlíkom. Prútiky namočím a spravím uzlík. Zbytok odležieme a prípadné polamané prútiky takisto orežieme. Korbáčik máme hotový. Je to korbáčik tak pre dieťa alebo ako ozdobný. Keď sa nám vysuší, tak bude pekný roky. Takže
Takže ešte odležieme koniec rúčky. Takže tak.